Takže čaute, dnes vám ukážem, ako nastavujem Addictive Drums celkom od začiatku, takže dám si tam moje USBčko. Budeme celkom spolu od začiatku všetko robiť. Takže mám tu USBčko už. Tak beriem new style alebo new song, mám tu. Takže toto je skladba od Epasha, od Benátok. Tam podáme 110 alebo 112, tak zistíme, že čo je čo. Toto by mal byť klavír. To si prepnem na Waves. Áno, tak. Tam ten klavír je o ničom, tak si ho prepnem na pianismu. Tak, mal by to krajšie hrať. Skúsim ho nejak nastaviť. Dobre, to môže byť tak. Robím kvantis, aby to hralo presne. To je hajtka. Dáme Addictive Drums. Tak musím si urobiť mapu, alebo budeme tu hrať bludy. Dám, používam Roland TD-12 Basic. Lenže ja tam mám 3 hajtky, to normálna, tu mám na, to si dám na prechod hajtku, alebo na niečo iné, aj to si dám jednu hajtku. To istú, tak flex 1. Dám si tu jednu flex 1 a flex 2 dám tu, lebo tu tiež mám hajtku. Tak aby mi to hral na disco, tak toto musím mať tak. To aspoň na 113. Ale musím vybrať sádu bicích. Požívam toto tu. Tak. Tu hraje samo se pekne, lenže zase musím tu kliknúť. Robiť seknúť hajtku na 100, tak 101 alebo 113 milisekundy, 112. Tak by to mohlo pekne hrať, keď to je tu.
tá istá. A jedna tu, ako sme robili v mape. Takisto. To si tam viac otvoril na headku. A tu je na... prechod. Pozrieme, ako to hraje. Až to by mala byť tá bečko. Tak, teraz si vedme ekolovizer. Tak. Prikopriem ekolovizer do všetkých hiat. Takže copy. Local settings. Paste. Tu dám copy. Channel. Paste. Tak. Až malo by to byť. Tu by mali byť bicie. Tie tu celkom dobre zniejú. Zase potrebujem mapu. Roland TD 12 Basic. Tie tu dobre hrajú, tak len dáme lepšie rytmičak. Tie mali. Eko pak lepšie nastavím. Máme ho trošku basy. Teraz bola hrať dobre, teraz snare. Více by boli a teraz basu. Tak, nám si tu oktávu vyššie. Transport oktáva plus 1. Dám si modo bas.
Veremos hacia Cubasú. Sami čineli, tak čineli sme ním v bicích. Tu budú asi bicie. Čineli si tu a mi si ten činel nepáči, tak mám možno ten ťahne ho ešte. Skúsme teraz. Tu ho ešte stiahnem trošku. A ukážem ešte mastering vám. Tu je mastering. Tak tie drums. Ešte urobím mix. Basa. Takže pre viac takýchto videí dajte odber na tento kanál a ukážu vám ešte viac, ako sa s tým narába. Takže dovidenia.